Ahojte, poďte si s nami zacvičiť. Aj dnes máme pre vás pripravenú rannú rozcvičku z Rajo Breaky. Dnes tie cvičenia budú opäť aj o posilňovaní, o rozcvičení, ale takisto o rovnováhe. Prvé dnešné cvičenie je dôkazom, že breaky vám dajú silu nielen keď budete piť, ale keď budete aj dvíhať. Ukážeme si ako na to. Tak, položíme si breaky pred seba, ale pozor, nebude to len také jednoduché. Musíme ich dvíhať na jednej nohe, takže postavíme sa na jednu nohu. Môžeme začať či už pravou alebo to ľavou, nechám na vás. A teraz spážime ruky a snažíme na vystretej nohe sa predkloniť, zdvihnúť breaky a zase do spáženia a pomaličky zase dolu, rovnováha a zase zdvihneme. Výborne. Chlapci, vyskúšate si to aj vy? Poďte spolu s chalanmi aj vy. Pripravte sa. Poďte, ideme. Skúsime ísť dolu. Výborne. A dvihneme nad hlavu. Dvihneme. Výborne, teraz položíme. Super. A opäť ruky zdvihneme nad hlavu. Perfektne. Ideme dolu. Super. A pôjdeme ešte raz. Tak. Perfektne, chalani. Super, dajte si pauzu. Ako ste si všimli, chalani sa zohli 4-krát za sebou. Toto isté spravíte vy na jednu nohu, či už na pravú, na ľavú. Potom nohu vymeníme. Opäť si trošku oddychneme a všetko si to zopakujeme ešte raz. Druhé dnešné ranné cvičenie sa nazýva krabia chôdza. Krabia chôdza je nenáročné cvičenie, ale veľmi dobré na posilnenie takmer každého svalu na tele. Hlavne brušného svalu a chrbtového svalstva. Ukážem vám najskôr toho kraba, pozerajte sa chalani aj vy doma. Chodidlá si položíte na podložku, to isté celé dlane a zdvihneme trup tak, aby bol úplne rovine. Pozor na hlavu, aby ste si ju nepredkláňali a naopak ani nezakláňali. Snažite sa iba predĺžením trupu a keď sme už sa správne nastavili, tak sa snažíme pohybovať. Striedavo ruka, noha, ruka, noha. Je to veľmi náročné, hlavne z toho hľadiska, aby vám zádok nepadal dole. Musíme pekne zdvihnúť panu hore a držať čo najvyššej pozícii. Samozrejme, nepôjde všetko na prvý krát. O tom je ten tréning. Aj profi športovci museli všetko len natrénovať. A toto sú naše začiatky. Poďme teda spoločne. Chlapci, dáme sa do polohy kraba. Na celé chodidlá. Adamko, dvihni a pomalečky kráčame dopredu. Tak a dvíhame pánvu. Dvíhame ešte. Super. Pekne zdvihnúť a zastaneme a pôjdeme dozadu. Musíme sa vrátiť späť. Dvihneme trošku hore. Perfektne. Tak, dáme si pauzu. Pôjdeme nejakých 5-6 krokov krabiou chôdzou dopredu a takisto dozadu. Oddychnete si a kľudne si toto cvičenie zopakujte 2 aj 3 krát. Tak aj dnešné cvičenie máme za sebou. Dnes sme tu mali nové cvičenie a hrali sme sa na zvieratko kraba. Je to náročné cvičenie, ktoré treba takisto trénovať a takisto sa aj v tomto zlepšovať. Prajem vám pekný deň, užite si ho.